Takže nazdar ľudia, ja vás vítam u môjho druhého let's playu z hry Shake and the Fidget. Moje meno je Polkil a ja vás vítam na mojej novej postave, gangster, ktorá je na svete S14. Takže je to naozaj nový účet, je tu raz, 2, 3, 4, 5. 5 epikov, 5 dobrých epikov, potom tu je ďalší a ešte 2. Je to otvorený záchod, čo je jasné a sa pozrieť do pošty. Sme boj vyhrali, Cechová válka. Dobre, nám to preskočí na seba. No a preskoč. No. Tak toho tu asi nespravíme veľa. No a jedného z nás sme zabili. Dobre, to by sme mohli vyhrať. A vyhrali sme pekne. Takže sa prihlásime do obrany, do útoku. Ideme pozrieť zbrojernú. To stojí sa cvičiť. A to je lepšie. Tak, tu nič není. Čakaj, aké máme? No. No, mohli by sa. Je mi čarobchod. Spravedlne sa nenapadlo ma dať si na nerušiť na Skype. Naozaj to ma nenapadlo. Takže tu nič v podstate, nič. A ja som si to mohol naházať. Je mine na seba. No nič nevadí, cech. Dobre, skúsime podzemko. Skúsime tyho, no toho by sme asi dať nemali. Fú, dosť tesne. Hospoda. Počkaj, ale ja by som mal časko rozplachovať. No my dneska splachujeme. Takže ľudia, fúha, epický moment. Takže ja si zatvorím oči, nebudem sa pozerať a splachujem. Ešte sa nedíva, ešte sa stále nekúkam, pozrie sa. Jo, je tu epic, aj keď, fú, máme lepší. No, nevadí, nechám si ho tu. Fú, škoda. Škoda, že na všechno, fakt veľká škoda, ale epic je to epic, to je to hlavné. Takže zase niečo dobré, to nás nezaujíma, dáme hospodu. Je najviac XP, no to je asi najviac. A presúvame sa na Slovensko 1, kde máme ukázka je 2000, tu som dal podzemku sa mi zdá. Hej, áno, a padol tento epic. Cechová válka. Preskočím na seba. Ja som sa ani neprihlásil. No ja som debil úplný, zastrelte ma niekto. Dobre, dám, vlastne podzemko. Koho skúsime? Skúsim takto. Mohlo by padnúť. Tak asi nič, táde padne dlho. Ale máme ešte jednu običku, čiže to skúsime na zúrivého vlka. Ten tiež nepadne dlho. No, takže tak, pardon, vypadlo mi mikrok, takže tak ako nevadí, dobré hospoda, nič, dobré obchod, obratnosť a nič, máme lepšie, zbrojírna, máme lepšie. Dobre, nič, presunieme sa na svoj druhý účet na Slovensko 1, ktorý je Lukas S2000. Tak, hospoda, dobre, pošta. Dobre, nevadí zmazať, čo to ma nezaujíma. Cech. Válka sa neprihlásil do útoku, dobre, to nás nezaujíma tiež. Ak by ste chceli do nášho cechu, iba mi napíšte, máme dosť veľa voľných miest, takže tak dáko. Zbrojírna. No, to mi bolo jasné, že žiadna pálička to nebude. Není zlá, ale nie, máme lepšiu. Skúsime podzemko, ten tu už by aj mohol padnúť konečne. Nie, mi zase tak tesne. Ale skúsime, ešte máme 2 huby, nič. No. Jeminé.
Kokos, takto to bolo naozaj tesné. Je mi na jedna jediná rána, bolo by po ňom. No, dobre, nič. Hospoda, palička slabá. Ako tam bolo málo. Ideme sem. A tak. Dobre, presúvame sa na 16, kde máme Falky pána. O, Zbrojirna. Nie, nie. Až? Nie. Nie. No, mám lepšie. Nie. Čaroobchod. Nič. Nič. A lepšie. Nič, nič, nič. Inak ľudia, ak viete, tak o 2 týždne bude Epic Event a budem pretáčať, takže budem to asi aj natáčať. Nie, mi ne. Kde nemá žiadne love už za chvíľku. Podzemie skúsime, no to nedáme 100 pro. No nevravím, dobre dáme hospodu. Presúvame sa na S15, kde máme Pamajka. Dobre, nič, tak nezaujíma. Pošta, dobre, nič. No teraz máme, dobre. Podzemie. Skúsime koho. Tento už by mohol aj padnúť. Tak nič, máme ešte jednu hubičku. Nepadol, nevadí. Brojerná. Nič. No. Tak asi nič, ale padá na to veľká výdrž. Ja nemám love, mi. Takže tu. Dobre, presúvame sa na S19, čo je nový server český, takže Čech. No, tak čo? No, takže to je vlastne slabšia postava a nič tu moc není. Prešiel som do podzemka, zatiaľ žiaden epic. No, a noču. A čaroobchod, pardon, čaroobchod. Dobre, tu nič nie, mám lepšie. A skúsime dať podzemko tretie. No, tak toto nepadne, to už vidím. Dobre, tak tu nebol teda nič. Tak, ale toto by už bolo z tohto dnešného let's playa všetko. Takže lúčim sa s vami a čau čau.